Ahojte živnostníci, mám pre vás celkom dobrú správu. V minulom videu som hovoril o dvoch bankách, ktoré vám vedia akceptovať príjem z obratu vo výške 55 respektívne 60 Je to VUBčka, Slovenská sporiteľňa. Teraz je na trhu už aj tretia banka, mBank, oznámila, že bude akceptovať príjem z obratu vo výške 40 Takže ak si živnostník, ak chceš riešiť svoje bývanie, tak kľudne sa na mňa obráť a pomôžem ti. Ahojte živnostníci, mám pre vás celkom dobrú správu. V minulom videu som hovoril o dvoch bankách, ktoré vám vedia akceptovať príjem z obratu vo výške 55 respektívne 60 Je to VUBčka, Slovenská sporiteľňa. Teraz je na trhu už aj tretia banka, mBank, oznámila, že bude akceptovať príjem z obratu vo výške 40 Takže ak si živnostník, ak chceš riešiť svoje bývanie, tak kľudne sa na mňa obráť a pomôžem ti.